Wendy s Betty ma stále utvrdzovali v tom, že nie, čo si Luky je na našej strane, Luky by nás nikdy nezradil. A vtedy, keď sme ho vlastne vyhlasovali na kmeňovej rade a zahral za seba tú prvú skrytú imunitu, ktorú Standa našiel v lese, tak sme sedeli pred tou kmeňovou radou a nám bolo strašne všetkým ľúto, hrozne. A Luky tam tak sedel, vyťahol si také ponožky a vraví, tak tieto som ešte na sebe nikdy nemal, ja si ich dám dneska, pretože viem, že idem domov a ja vám to vôbec nezlievam, ja to chápem, ja som s tým úplne v pohode a proste ja som tu aj tak celé iba 30 dní, už to presluhujem. Povedz mi, Johanka, čo ty chceš, keď sa vrátiš do Prahy, že čo ti navarím, povedzte si každý. Ja vo vnútri normálne rozorvaté srdce, revali sme tam všetci ako dážď. A vlastne potom ešte Betty sa mu na tej kmeňovej rade ospravedlňuje. Ja keď tam hlasujem, vravím, že Luky strašne ma to mrzí, proste to takto byť nemalo. A Luky, ting ting, skrytá imunita a Betty išla domov. Takže extrém skvelé zahraté a jeho hru som vôbec aj nedokázala prečítať. Vôbec.